Dneska vás vítam u ďalšieho môjho nového videa. Volám sa Domi Gamer a dneska si zahráme spoločne s Alexom. Takže utekanie pred Fredbearom. No, nie som si istý. Dobre, ide sa na to, ale... Hej! Povedať pravdu, sorry za sekanie. A... Fredbear ako... Aký si týždeň? Hej! Kamo, ja vôbec sa mi nesekáš ani... ja... Že, why? Toto... Hej! Počkaj, ja si musím znižiť, lebo toto je katastrofa. Dobre. Ja som si... Katastrofa! A ľudia, ozaj, napíšte mi do komentárov, že jaké hru si mám na budúce zahrať. Wow, kamo. Ten vystrelil. Kamo, ja tu vidím všetky skla tu ničia, proste keď sa respawnujú baraky. Neviem, čo tomu notebooku hrabe, alebo mne hrabe, ja neviem. Buď mi hrabe mne, alebo neviem. A jak ste videli moje nové video... Čo? Naozaj, ešte jednu vec... Nie, že od vás... Ale... Jedno vydám. A... to možno aj dneska. A uvidíte, čo to bude. Teraz som jednu vec ešte vydal. A muziky iné. Michael Jackson more. A dobre, tak poďme sa opatrne... kamo. Ne, kamarát, ja chcem ísť dozadu. Chcem ísť do svojich hodov, viem. Bacha. Môj čo sa... Au. Dobre, počkaj, no. Kamu, čo sa s tým barakom deje? To je S týmto som práve nerátal, ale čo sa s tým deje? Hej! Kamu, ja sa chcem dozadu dostať, prestaň. Hej! Tak nič, to sa fakt že trocha nevydarilo. Hádam. Billy James, Magma Bell. Tak. Tu je, áno, tu je. Počkaj, ja sa musím na strechu dostať. Skúsim. Úplný opak hen toho. Jak sa to volá? Hello Neighbor. Lenže toto je Hello Fredbear. Čo si podobné, len sa to inak volá. A má tu trocha väčšia ADHD než originál.
Ako, nič zlom, ale trocha mi blbne Wi-Fi, no. Mám... Kam teraz som sa ako... Idem. Nevolaj ho. Poďte si. Dobre. Som vzadu. Yes! OK, tak teraz mám takzvané hovno v gaťach. OK. Aký gameplay? Pre boha. Nič ne... No to jsem ještě neviděl. Ah! Svarta skáče. Okay. Ej, Stoj si tu, ej, Jo, nemá za 5. Ne. Ktorými fakt, že vôbec nerátam. Billie Jeans. ej, Magma better. It just better. And you might be better. Gabo, oničí sklo, a keď len okolo neho prejde. ej, Gabo, ty si prasa. Poďte si. Ale nie, ku mne. ej, ej, Ja ho vôbec nevidím. Ja som len tak daný v skrini. Takže ja ho vôbec nevidím. Ja som úplný slepou. Trocha sa... Má Fredberg, jo. 3000. Ja mám 46 kg. Len... ej, Ticho. Kde je? Tak nejsom. Kámo, nejsom. On bol tak blízko pri skrini. Ako má... Ej. len nejaký robot. Ktoré som, ale... Neviem Ej. presne kde, ako... Kamo, why not? Why not? No. Preč! Okej. Byla hubo. Ako sa... ej, ej,
10 odoberá. Kto vie? Až, alebo aj teraz. Ne, spravím live stream a nerobím si srandu. Takže, sa potom vidíme. Ale ešte hrám, nemusíte sa báť. Oh. Neviem, ale asi Alex, ja keby som najzin teba by to možno nezbavilo, ja by som ten live stream chcel spraviť s tebou, vieš. Aj. Počkaj. Naše taktiky, počkaj. Idem do kufru, počkaj, idem tam. Ej! Ej! On je hluchý asi, ja mu hluchý jak hovado, ale... Ej! Ej! Jak svíňa. Ej! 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 Nechce sa tomu zatvárať, co to je? Ej! Ja sa zresetujem, nemám na to nervy. Dobre, že tu pridali tie nové sound. Nazar špekovné. Špekovn také malé. Špekovné. Tak ty si. Alex. Monier. Okej. Akože sa nič nestalo. Fakt, že akože. Ej! On sa do auta, do autička idem, zdar. Ej! Dobre, Ticho. Dobre, zatvorené. Ej! Nič iné na robote. A on to tam chce, čo tam robí. Ej! Ej! Kamo! Idem. Tak sa mi to podarilo. Ať práve kadíš, tak vypadávaš. No čo už? Tak proste, když práve kadíš, myslím.
No, no pojdem ťa odfotiť. Daj sa takto ako ja, ideme urobiť sír. Ako ja. Dobre. A počkaj chvíľu. Otoč sa sem. Počkaj, choď tam, kde si bol. Ej, Dobre, hotovo. OK. ej, Ako ide jak speedrun. Počkaj, more. ej, Dobre, tak my sa tu ešte s Federíkom rozlúčime, že áno. Už by mohol byť koniec videa, sa mi to bude uploadovať 80 hodín. Takže privolám. Ako teraz sa počujú, že sa chytil do trepky. No to je jedno, rozlúčime sa pekne s divákmi. Ale musíme najprv privolať Redbera. Tiež rozlúčiť. Že áno, Fredbear. Tak, Fredbear, choď preč, potom ma môžeš ísť. Už sa druhýkrát vyskúšal. Zatiaľ. Čus. Water. Haha. Dobre, zatiaľ. Čus.